teda dobré ráno. Dnes budeme mať veľa slajdov a trochu menej programovania. A bude to skôr také technické. Nevedel som zatiaľ vymyslieť nejaké možno že krajšie príklady alebo tak, ktoré by neboli úplne primitívne. A vlastne by sa neukázali všetky možnosti. Takže bude len zo pár príkladov a zvyšok len tak teoreticky si budete predstavovať, že čo asi za tým môže byť. Dobre, minule sme skončili teda na tomto slajde, kde sme si vlastne povedali, že zdroje tých dát môžu byť všelijaké. Buď teda to môžu byť nejaké databázy, ktoré vlastne sú schopné začať tieto prúdy na základe nejakých našich požiadaviek. A takisto to môže byť nejaká internetová komunikácia. No a na to existuje aj webový server, ktorý je teda webový server alebo REST server, ktorý je reaktívny a je vlastne s podporou Springu, volá sa WebFlux. To je vlastne spôsob, ako teda robiť server reaktívny, čo je teda naozaj veľmi silný nástroj a budeme sa mu venovať na štvrtom stretnutí ku reaktívnemu programovaniu, čiže k nemu sa dostaneme neskôr. A dnes si ukážeme web client, čo je reaktívny HTTP klient, ktorý teda dokáže prijímať teda dáta z nejakého vzdieleného REST servera a samotné to spracovanie teda môže bežať pomocou reaktívneho spracovania v prúde. Procesory teda budú záležitosťou budúceho stretnutia v útorok. Začneme hneď programom, čo som si na vás prichystal. Budeme pracovať so Star Wars API, čo je také hračkárske API, na ktorom mnoho všelijakých kurzov sa hrá, kde vlastne si viete pozerať nejaké fakty zo Star Wars. Takže keď si otvoríme tento skvost, tak vyzerá to nejako takto. Tu nás si vlastne môžete volať nejaké endpointy, ono vám to vracia nejaké výsledky. Tu je na to celá dokumentácia, kde vlastne tu je povedané, že čo všetko vlastne si môžete volať, čiže tu máte entity, ktoré sú tam spracovávané, čiže máme tam filmy, tých je 6, potom máme ľudí alebo postavy, ktoré sa tam nachádzajú, planéty, živočíšne druhy, hviezdne lode a vozidla, ktoré proste sú nejakým spôsobom ako zoznamy a toto sú všetko vlastne URL-ky, kde sa môžete dozvedieť zoznamy takýchto entít. Čiže máme nejakých 6 entít a tie sú navzájom samozrejme poprepájane, čiže vieme, že akí ľudia boli v akých filmoch, ktoré živočíšne druhy sú ku ktorým ľuďom, alebo naopak, ktoré hviezdne lode sa vyskytli v ktorých filmoch a podobne, hej? Alebo na ktorých planetách boli nejaké vozidlá. Hej, čiže sú to všelijako poprepájané dáta. No a vyzerá to nejako takto, že vy si viete zapýtať jedného konkrétneho človeka, dostanete Luka Skywalkera, tu je nejaký rozpis nejakých atribútov. Keď si zapýtate nejaký film, dostanete zase nejaké informácie o filme a tak ďalej. Hej, tu na napríklad, tu je vidieť, že akým spôsobom je to prepojenie, že keď si zapýtam film 1, tak planéty sa dozviem ako Uri. Ako vlastne miesto, kde si môžem dozvedieť sa o
o detailoch danej planéty, hej, alebo živočíšne druhy, hviezdne lode. Všetko také je vlastne vybavené cez URL adresy, kde sa vlastne môže pokračovať ďalej v prehľadávaní. Takže toto je také hračkárske API. A my sa s ním budeme hrať dnes aj na budúce. Tak, poďme na to, čo som si na vás prichystal. Už som vlastne naprogramoval swapy klienta, ale len pre dva endpointy, lebo mi to stačí, nebudem chcieť prehľadávať živočíšne druhy a vozidlá. Čiže budeme pozerať len filmy a ľudí, ktorí sa tam nachádzajú. No a čo to sú za entity? V podstate každý film mám tu na rozpísaný, aké má tam tie vlastnosti. To sú štandardné iba entitné triedy, čiže majú konštruktory, toString a gettery, settery. Nič iné tam nie je, to je vlastne aj pre filmy, aj pre charaktery. Potom máme entities response. To je o tom, že vy keď si zapýtate, že chcete vidieť všetky entity nejakého druhu, jedného z tých šiestich, tu na to možno aj kde bude, tu je konkrétne vehicles, dobre, tak je tu nejaký zoznam, že films. Nie, to nám iba chodilo tam. Dobre, tak ja tam pôjdem teda napriamo. Čiže dám si, povedzme, dobre, dám si planets. Čiže bez tej jednotky. Tak. V podstate všetky requesty také, že chcem všetky entity daného druhu, vyzerajú tak, že máte tam počet všetkých tých entit daného druhu a tu je vyriešené stránkovanie. Čiže predchádzajúca stránka je 0, lebo som na prvej a ďalšia stránka sa dá nájsť na tejto URL adrese. A potom máte obvykle teda 10 resultov, entit daného druhu a potom si môžete kliknúť na ďalšiu stránku a tam vidíte ďalších 10 entit daného druhu a tu už vidíte aj next, aj previous vybavené tiež cez URL adresy. A tak to vyzerá pri všetkom, čiže keď si dám nie planets, ale films, tak či to je len film? Aha, ok, filmy nemajú page 2, máte pravdu. Dobre, čiže tu na je vlastne, že je ich len 6 a tým pádom next a previous sú 0-0, hej? A zase bla bla bla, o každom filme dačo vieme. Ale vždy je to o tom, že teda dostaneme túto štvoricu atribútov. No a ja som si teda kvôli tomu vyrobil entities response, ktorý to celé obaľuje, ktorý vlastne má ten count next previous results, kde results je teda generický list, ktorý sa dozvieme generikom z typu entity. A opäť tu na nič moc není, iba jeden toString. A potom mám ešte implementácie týchto responsov, čiže napríklad films response vlastne iba používa entities response s generikom film, čiže ho vlastne len obaľuje, aby sme mohli pracovať už priamo s filmami, podobne characters response. Takže to je ako keby len taká nejaká základná kostra okolo entit. A teraz môžeme ísť na toho swapy klienta, ten vlastne má už v sebe nejaké generátory mono, teda prúdu o jednom v budúcom prvku, ktoré vlastne vám vedia skrz HTTP klienta získať daný resource na základe typu entity a URL adresy, kde sa ideme pozrieť. To budeme využívať neskôr. Najprv si vyskúšajme len toto tu. Len tento kúsok.
čo je tu na riadku 22 a skúsime ho si ho spustiť samostatne, aby sme teda videli, čo sa tam potom vo vnútri bude diať. Čiže ja si na to vyrobím nejakú novú triedu, nazvem si ju examples. Budem mať main. No a tu si ju šupnem. Toto tu mi vyrobí nejaké to mono. Hej. To si môžem dať, povedzme, do nejakej premennej. Aha, dobre, URL adresu potrebujem. Čiže povedzme, že chcem ísť na tie filmy. Ja to mám ako konštantu v swapy client.filmsuri. Dobre, už teraz mi dovolí robiť premennú. Dobre, takže máme tu create, get, retrieve, body to mono a vráti nám to mono. Hej? Čiže nazvem si ho, že films mono. Hej? To je proste len vygenerovanie prúdu. Keď ho len takto vyrobíte, žiaden server sa nekontaktuje. Len ste povedali, že vyskladali ste. Na začiatku je niečo, čo vytvorí ako keby vo webovom klientovi pripojenie na server. Niekedy. To je vlastne producent dát. Ale tomu producentovi, tomu prvému producentovi sme ešte nepovedali, že má začať produkovať. Čiže on je len prichystaný so svojím kódom. Hej? To isté. Get je, že teda reálne teda odíde ten, toto je, že vytvorí request, toto je, že sa zrealizuje ten request. Retrieve je, že sa čaká na response a potom body to mono je, že z toho responsu sa vyrobí, že len body z toho responsu sa vezme, z celého HTTP responsu, hej, čiže hlavička HTTP nás nezaujíma a hodí sa to ako mono vonku, ako string. Hej. Čiže toto je len vytvorenie prúdu a keby ste to takto spustili, sa neudeje zhola nič. Žiaden server sa neskontaktuje, nič sa neudeje. Lebo len ste vystavali prvky, ale nepovedali ste nikomu, že má začať robiť. Čiže na to, aby sa vôbec niečo začalo niekedy robiť, vždy treba urobiť zaregistrovanie poslednej funkcie cez subscribe, kde vlastne robíte tú ukončovaciu funkciu, ktorá teda tu na príjme vlastne ten JSON, ktorý dôjde v tele. Hej, a ja si ho môžem teraz vypísať, čiže tu si vypíšem JSON. No, toto keď spustíme, bude to zase trošku sklamanie asi. Dobre, tu je. Čiže ja si to spustím, ono to chvíľu beží a vám sa to vypne. Prečo je to tak? Je to kvôli tomu, že ten webový klient beží v samostatnom vlákne, ten request, a to hlavné vlákno vlastne len čaká na dáta. Ale keď to hlavné vlákno skončí, tak ten webový klient, on má také slabé vlákno, ktoré sa vypne, keď sa vypne hlavný program. Nie je to také silné vlákno, ktoré sme vytvárali na predchádzajúcej časti. Hej, v tých predchádzajúcich 9 epizódach. Čiže ak vypneme hlavný program, vlastne sa prestane čakať na výsledky. Zatiaľ to urobím špinavým trikom a síce, že si poviem, že milé vlákno zaspí. A dám mu, že budeš spať 10 sekúnd. Toto vyhadzuje interrupted exception, ja si ho vyhodím do throws.
No teraz, keď si to spustím, tak stihnem ten server skontaktovať. A teda ten system out print line teda reálne sa spustí, pretože dáta z toho mona vytečú a dostanú sa až ku mne. Hej? A dostanem tento krásny JSON. Je to štandardný JSON, tak ako ho dobre poznáme. Hej? Čiže zatvorky a úvodzovky a dvojbodky. No. A to, čo my by sme chceli, podľa zadania, že chceme vypísať JSON Star Wars filmov získaného z adresy. Máme hotovo. Hej. Veľmi jednoduché. Za chvíľku sa budeme pozerať trošku ďalej. Ideme na... Dnešnou témou budú teda prúdové operátory. Nejaký náznak sme už mali minule. Ukázali sme si filter a take. To sú dva prúdové operátory, ktoré vieme dať ako keby niekde do stredu toho celého prúdového spracovania. Tieto prúdové operátory sú ako keby takých piatich základných typov. Jeden z nich je teda zmena prichádzajúcich datových objektov za iné. Druhý typ je, že odchytávate iba vlastnosti uprostred prúdu, ale dáta posielate ďalej, čiže vlastne s nimi nič nerobíte, len vlastne ste ako keby pozorovateľ toho, čo cez ten prúd tečie. Potom sú všelijaké také náročnejšie operátory, ktoré z jedného prúdu môžu vyrobiť veľa prúdov, alebo z veľa prúdov urobiť jeden prúd. Čiže vieme to ako keby vetviť alebo znova spájať. Potom synchronné vrátenie dát, to sú operátory, ktoré sa používajú na úplný koniec prúdu, kde vlastne keď chcete ako keby skončiť celé prúdové spracovanie a prejsť na štandardné procedurálne programovanie, tak vlastne viete povedať si, že a potiaľ si počkám, kým celý ten prúd dobehne a potom bežím s normálnym kódom ďalej, tak na to máte tieto synchronné vracačky. No a sú tam ešte operátory, ktoré pracujú s časom, čiže niečo urob, ak nejaký čas prebehne, alebo do nejakého času čo si rob, hej, a tak ďalej. Čiže tieto si nejako dnes prebehneme. No a začneme tými najprirodzenejšími, a to sú také, ktoré menia dáta, ktoré prišli, za iné, ktoré odchádzajú. Čiže som kdesi nejaký pracovník, proste pri páse príde ku mne jeden výrobok, ja si niečo spravím a pošlem nejaký iný vlastne tým pádom vonku, nie ten istý. Čiže nejakým spôsobom vyrobím ako keby tú funkciu zmeň, ktorá mi zmení ten vstupný objekt a pošlem ho na vonok. Podobné veci sú aj timestamp a index, ktoré vlastne robia to, že vezmu nejaký objekt a zmenia ho tak, že ho vlastne strčia do tuple a ako druhý z tej dvojice a ako prvú z tej dvojice v prípade timestampu hodia aktuálny čas, ten Unixový čas v milisekundách od 1970. Alebo v prípade indexu je tam vlastne poradie toho prvku, ktorý cez mňa tečie, čiže počítam prvky, ako tečú. A vlastne dávam im tam indexy 0, 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. No a ideme teda k tomu, že teda chceli by sme ten JSON prerobiť na zoznam Star Wars filmov. Tak ako z toho ďalej? Tak prvý krok je, že potrebujeme z toho JSONu vyrobiť objekt, ktorý bude vlastne listom filmov, ktoré sú kdesi v tom results ako JSON. Hej. Na to, aby sme niečo také spravili, musíme z toho JSONu vyrobiť štandardný Java objekt. To mám všetko v tom swappy klientovi nakodené tuto. Používam Object Mapper z knižnice Jackson, ktorá vlastne je štandardnou súčasťou
prakticky všetkých springáckých aplikácií, ktoré s JSONmi pracujú. Ten Object Mapper zvláda aj iné formáty ako len JSON, ale teda JSON je asi najčastejšie niečo, čo sa s tým používa, ale teda vie to riešiť aj zložitejšie ako XML-ka alebo nejaké CSV-čka a ja neviem čo, proste je toho veľa, aj BSON zvládne. V každom prípade Object Mapper je teda nejaký mapovač, ktorý dostane na vstupe ten string a entity class, čiže že do akej triedy to chcete napchať, čiže do inštancie, akej triedy to chcete napchať. To je objekt, ktorý vlastne sa vyskytuje v každej triede, lebo je to či teda vlastnosť. Používa sa takto, hej? Čiže napríklad film.class je teda to, čo chceme. Hej? Takže ja keď zavolám swappy client, swappy resource, film class URL, tak vlastne sa stane to, že tu napríde ten film class a ten object mapper mi vyrobí z toho JSONu niečo. Hej. Lenže ja nemám jeden film, ale mám film response, lebo je to obalené ešte v tom count, next, previews. Čiže čo ja potrebujem je films response mapovať, lebo keď som tam dal iba film, tak to nezvládne, lebo ten JSON má inú štruktúru ako film. Hej. Čiže to, čo budem používať, je túto statickú funkciu, ktorá teda dostane na vstup URL adresu pre tie filmy a bude vracať films response ako jeden objekt. Hej? Reálne to je presne to isté, čo sme robili doteraz, čiže to isté mono, len ešte na konci, keď ten JSON príde, tak použijeme funkciu map, o ktorej som pred chvíľou hovoril na slajdoch. A v tejto funkcii map tento JSON vezmem, premapujem ho na objekt a vrátim. Hej. Dobre, čiže poďme tu na do examples. Ja si z tohto spravím pre archivačné účely nejakú statickú funkciu. Static void, to bolo, že print films JSON. Dobre, idem si vyrobiť inú. Tá sa bude volať print films. Už nebude JSON. Tak tu si zavolám. Som si to mohol testovať. A už nebudem teda volať to, čo je už nakodené v tom mojom swappy klientovi. A toto celé si vlastne zmažem. A idem si zavolať swappy klienta a v ňom chcem films response mono. Kde teda mu vopchám to URI pre filmy. Tak. Takže čo vidíme je teda toto mono. Ja si ho viem teda teraz films response mono. A tu na už je ten, dobre, už to nie je JSON, ale response. Čiže teraz, keď si ho vypíšem, tak už vidím celý ten objekt toho responsu, čiže je to entities result. To je tu na v tom entities response tú stringu, čiže už reálne
je to inštancia Entities Response a má tu ten svoj count, next, bla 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 a pole tých films responsov. Hej. Lenže ja chcem nie vypísať ten response, ale chcem vypísať len tie filmy, tak čo môžem urobiť je, že ešte predtým, ako urobím subscribe, si spravím map. Kde bude ten films response? No a ja teraz vlastne viem ho zmeniť na get results. A tým sa vlastne spraví to, že celý ten zložitejší objekt rozbalím a pošlem len to, čo je v tejto premennej results ďalej do prúdu. Čiže potom do toho subscribe už mi nepríde response, ale films. Aj som prerobil ten objekt na iný. Takže keď si to spustím, tak už teraz, už tam od začiatku už ide len, čo ide. Už ide iba film response. A ďalší film response. Ďalej ísť neviem s aktuálnou množinou funkcií, ktoré sme použili. Za chvíľku sa dostaneme k tomu, aby sme sa vnorili aj do tejto štruktúry. Čiže zatiaľ jediná vec, ktorá tečie ako jeden celý objekt, je pole. Alebo teda list. Hej? Ako celý balík, ako jedna vec. A tá sa dá nejako spracovať. Ako tu by som mohol potom procedurálne niečo s tými filmami robiť a ich nejako rozobrať. V každom prípade ukážeme si aj iné spôsoby neskôr. Dobre, poďme teraz prejsť si nejakú množinu ďalších operátorov. Tak, už filter poznáme. Filter robí to, že vyberá, ktoré zo vstupných objektov pošle ďalej a ktoré nepošle ďalej na základe podmienky v tej vnútornej funkcii. Hej, čiže tá vnútorná funkcia vezme objekt a keď vráti podmienka true, tak to pošleme ďalej a ak vráti false, tak ho nepošle. Ignore elements je teda taký filter, ktorý vždycky vracia false, ale len pre data. Čiže v prípade, že tým objektom začnú tiesť chyby alebo complete, tak to pustí. Čiže len tie elementy zahadzuje. Take last je taký zaujímavý, že vlastne vám dlho nič neposiela a čaká vlastne na complete. A v prípade, že nastane ten complete, teda prúd sa uzavrie, tak on si pamätá ten posledný prvok, ktorý dotiekol a vtedy ho pošle. Hej, čiže ak neuzavriete, nepošle nikdy nič. Ale až ak uzavriete, vtedy vám pošle posledný objekt, ktorý si pamätá. To je take last. Take element at n je, že pustí iba nty objekt prúdu. To je akože od začiatku ráta a ten, čo je nty, to je ten, čo vlastne chceme zobrať. Hej? Čiže nezaujíma ma prvých n minus 1 a vôbec ma nezaujíma tých, čo sú potom n-ku. Len ten nty. Tak on robí to, že počká si, kým dobehne n prvkov a keď dôjde nty, ten pošle ďalej a pošle producentovi close, že už nechcem ďalšie objekty, už mám, čo som chcel. Hej, lebo už vlastne, už nemá čo potom ho zaujímať žiadne ďalšie dáta. No a v prípade, že by nedošlo n prvkov, ale došlo complete, tak vtedy vlastne vytvorí chybový prúd, teda začne posielať exceptiony ďalej do prúdu, konkrétne index out of bounds exception, že teda pýtal si n, ale cez prúd prišlo menej ako n prvkov. Hej? A už sa uzavrel a už nemá zmysel čakať. Dobre, single je o tom, že teda potrebujem zistiť, že prešiel práve jeden objekt a teda ak nepríde ani jeden, dojde mi na výnimka, že nedošiel ani jeden
A ak ich dôjde viacej, tak ten prvý prejde a potom pre každý ďalší sa pošle index out of bounds exception. Čiže ani nezatvára prúd, ale vyslovene, že sa sťažuje, že prišlo ešte niečo ďalšie, aj keď ho nezavral. Čiže to je ako keby taký nejaký test toho, že chcel som, aby prišiel iba jeden a neprišiel a idem sa sťažovať tomu, kto je za mnou. Nie tým, čo je predo mnou, hej. Bo to je také divné, že vlastne nepoviem tomu, kto je predo mnou, že teda pošli iba jeden prvok, ale sťažujem sa, že poslal dva. Ale nie jemu, ale tomu ďalej. Dobre, take n je zase alternatíva, že prvých n pustí a potom zavrie prúd. Skip n je, že prvých n zahodí a potom ostatné púšťa ďalej. V prípade, že ich príde menej, tak proste len zavrie prúd. Čiže tam žiadne chyby neodchádzajú. Take last n je, že opäť nič nechodí. A keď sa zavrie prúd, tak potom on si pamätá posledných n prvkov a tie všetky naraz vysype do výstupu. Hej, čiže on nevie, ako posielať, že kedy má začať. Skip last n je celkom zaujímavý, že vlastne posledných n prvkov viete, že nechcete poslať. Ale to znamená, že keď pošlete už n plus prvý prvok, tak viete, že prvý určite odíde, hej? Lebo posledných n nechcete. Čiže to je ako keby, že keby sa teraz zavrel prúd, tak posledných n nechcete, ale prvý áno. Tak on robí to, že on si vlastne nabafruje n prvkov a potom vždycky, keď príde nejaký ďalší, tak on pošle ten prvý a zapamätá si ten posledný, hej? A stále vlastne ide, ale vlastne s oneskorením o n prvkov dozadu. A potom, keď sa zavrie prúd, tak on vlastne tiež prestane posielať. Dobre, take a skip duration sú vlastne to isté ako take a skip, len nie na základe n-ka, ale na základe času. Hej, čiže dáte mu tam, povedzme, že 2 sekundy a teda buď ber iba 2 sekundy a potom to zavri, alebo 2 sekundy počkaj a potom začni púšťať čokoľvek po tých 2 sekundách príde. No a ďalšie, take until, je niečo ako while cyklus. Hej, čiže kým podmienka platí, tak to púšťaj a keď prvýkrát prestane platiť, tak zavri prúd. A pošli producentovi close. Skip until je zase také, že kým to neplatí, tak je dobré. akurát, že vtedy nič neposielam. A vtedy, keď tá podmienka vlastne prvýkrát zafunguje, tak odtedy už pustia všetko. No a take until other, skip until other už je taký advancovanejší koncept, je, že vlastne máte ako keby iný prúd, ten publisher je vlastne nejaký prúd, ktorý subscribenete a čakáte, či z neho niečo príde. Čiže to je ako keby prúd, ktorý mi povie, že keď mi príde odtiaľ prvý prvok, tak viem, že mám urobiť nejakú operáciu nad môjim prúdom. Hej, čiže táto metóda take until other alebo skip until other sa volá na mojom prúde, hej, čiže príde nejaký flux alebo mono z mojej strany a teraz urobím toto. A teraz take until other hovorí, že dobre, choďte ešte z môjho prúdu, ale keď prvý objekt z toho druhého prúdu, ktorý je v zátvorke, príde, tak vtedy to seknem ten môj prúd. Aj, čiže je to také, že vlastne to je nejaký signálny prúd, ktorý vlastne mám v zátvorke. Dobre, ďalšie filtrovačky. Distinct hovorí o tom, že on si kdesi interne vyrába akúsi množinu prvkov, ktoré pustil a v prípade, že príde ďalší prvok a ten prvok už raz pustil, tak už ho nepustí. Hej? A ak je to nejaký nový, tak si ho zase zapamätá a zase ho pustí. Čiže potrebuje to mať vlastne množinu všetkých objektov, ktoré cez neho pretiekli a pamätať si ich v rámke. Teoreticky, keby ste to nechali bežať niekoľko dní, tak by ste mohli naraziť na limity pamäte. Hej, lebo vlastne tá množina len rastie a rastie.
používa sa tam equals. Čiže aj keď to bude objekt, ktorý vyzerá rovnako, tak to môže byť tiež identifikované, že to je ten istý. Čiže nie je to o tom, že je to tá istá inštancia, ale cez equals. No a distinct until changed, to je taký operátor, jak pre IoT, že vlastne máte nejaký senzor, ktorý niečo meria a pokiaľ stále posiela tú istú hodnotu, tak tu ignorujem, ale keď sa nejaká hodnota zmení, tak tu už pošlem ďalej. Hej, čiže ako keby posielam len zmeny. No, analýza prúdu, to máme zase iné typy operátorov, ktoré fungujú na princípe, že vracajú iba jeden prvok štandardne vtedy, keď ten predchádzajúci sa zatvorí. Čiže predchádzajúci prúd sa zavrie a ja vtedy pustím jeden prvok. Hej. Čiže count je o tom, že prichádzajú prvky, prichádzajú a nerobím nič iné, len ich spočítavam a keď sa prichádzajúci prúd zavrie, tak ja vypľujem to číslo a hotovo. Hej. All je o tom, že teda idem zistiť, že či všetky prichádzajúce prvky splňajú podmienku. Ak áno, tak vlastne to true pošlem po zatvorení prúdu. A ak prvá vec príde, že nie, že toto už nesplňa podmienku, tak ja rovno viem povedať, že idem poslať false a tým pádom zároveň pošlem zatvorenie prúdu, že už nechcem ďalšie prvky, lebo už viem, že nie všetky splňajú podmienku. Any je zase existenčný operátor na tom istom princípe, len v opačnom garde. Has elements hovorí len o tom, že ak chodia nejaké výnimky, tak vlastne ešte čakám a keď príde prvý prvok, tak vtedy pošlem true. A keď sa to zavrie, hej, čiže has elements je o tom, že teda výnimky ma nezaujímajú, chcem zistiť, či aspoň jeden objekt prešiel. Ale výnimky môžu chodiť. No a has element A je vlastne, že či to je práve takýto objekt, ktorý sa tam nachádza. A zase príde, pošlem true a posielam cancel dozadu, že teda už neposielajte nič ďalšie. No, ďalšie takéto z toho istého súdka, že vlastne agregujem nejaký vstup a potom nakoniec vypľujem jednu hodnotu, tak máme sort, ktorý vlastne robí to, že počká si, kým tečú dáta z toho vstupného prúdu a on si kdesi interne vyrába nejaký treeset, ktorý vlastne usporiadáva prvky, ktoré chodia a potom, keď ten vstupný prúd sa zavrie, tak on vlastne začne postupne z toho treesetu hádzať tie dáta von po jednom. Čiže toto neposiela mono, ale pošle to flux. Hej? A teda po jednom bude posielať opäť prvky, ale až keď ten vstup sa uzavrie a sú usporiadané podľa buď prirodzene, alebo podľa komparátora, keď sú to nejaké zložitejšie objekty. Redius, poznáte Redius? Zažili ste ho už dakde. To je štandardná funkcia, ktorá sa používa nad poľami, keď chcete funkcionálne fungovať. Myšlienka je asi taká, že máte akumulátor, čo je ako keby nejaká pomocná premenná. A tento akumulátor je na začiatku nejako inicializovaný, čiže nejako si inicializujete nejakú premennú a potom pre každý element, ktorý pritečie zo vstupného prúdu, zavoláte túto funkciu, kde na vstupe dostanete ten akumulátor, ktorý je aktuálny a vraciate nový akumulátor. V podstate na podobnom princípe fungoval ten generate, čo sme robili na minulej hodine. Hej. Akurát, že tu nás sa nič negeneruje, tu nás sa vlastne len ráta ten akumulátor za každým nová a nová a nová hodnota na základe tej predchádzajúcej a nového prvku. A keď sa ten vstupný prúd zavrie, tak ten vyrátaný akumulátor sa pošle ďalej. Je tu aj alternatíva bez inicializačnej hodnoty. To vlastne funguje tak, že prvý element je inicializačná hodnota.
akumulátora. A potom už od druhého prvku sa začína spúšťať funkcia. Čiže pre prvý prvok nespúšťam funkciu, len si zapamätám ho ako inicializačnú hodnotu a pre každý ďalší už používam túto funkciu. No a scan je vlastne niečo ako reduce, akurát všetky medzi výsledky sa už posielajú von. Čiže všetky akumulátory, ktoré mám, tak vlastne posielam. Takže môžete i tak, i tak. No, ďalšia takáto zbierka dát, ktoré mi chodia, sú vlastne takéto vyzbieračky do kolekcií. Čiže opäť čakám, kým sa mi všetky možné dáta dotečú a potom na konci vypľujem nejakú kolekciu. Hej, čiže keď sa uzavrie vstupný prúd, výsledkom je kolekcia, ktorú som si budoval na základe prichádzajúcich prvkov. Čiže štandardne meníme flux na mono a čakáme, kým ten vnútorný flux sa zavrie. Takže čo asi môžeme generovať? Môžeme generovať listy, množiny a mapy. Takže začneme mapou, ktorá vlastne funguje na princípe, že collect map, že zoberiete vstupný prvok, ktorý pritiekol a vyrátate kľúč k tomu prvku, ktorý sa potom ako dvojica do tej mapy uloží. Čiže to x je teda tá hodnota, ktorá bude ako hodnota v tej mape a kľúč k nej si vrátite v tej druhej funkcii. Tej vnútornej funkcii. Hej. A v prípade, že vrátite ten kľúč viacnásobne stále rovnaký, tak sa zapamätá tá posledná hodnota. Čiže tu nám máte obrázok, že prišlo 1 a kľúč bol zelený. Prišlo 2, kľúč bol oranžový. Prišlo 3, kľúč bol modrý. A teraz prišlo 4, kľúč je zelený. A tá jednotka, ktorá v tej mape bola, tak sa vlastne prepíše za štvorku. A tu na dvojka sa prepíše za 5, no a tu ostane trojka, lebo žiadne ďalšia hodnota nevygenerovala kľúč modrý. A tým pádom ideme ďalej. Keď sa vám nepáči to, že strácate data, tak máme tu... ešte jeden slide. Keď chcete meniť zároveň hodnoty, čiže v podstate ako keby kombinácia kolektovania do mapy a zároveň funkcie map. Čiže meníte nielen, teda vyrátate nielen kľúč, ale ešte aj meníte hodnotu. Si. Aj, ku mne chodí mucha. Stále by to mohla byť osa, nie? Alebo dačo, to by horšie dopadlo. Dobre, čiže tu nám vlastne meníme hodnoty, čiže povedzme z jednotiek, z dvojak, trojak, štyrak, petiek budeme vyrábať string nejaký alebo čosi a to sa bude posielať ako nová hodnota do mapy. No a keď sa vám nepáči to, že teda niektoré prvky sa strácajú, existujú multimapy, ktoré teda robia to, že vy robíte opäť rátanie kľúčov, ale do tej mapy sa neukladá dvojica kľúč a hodnota, čo prišla, ale kľúč a kolekcia všetkých hodnot, ktorý daný kľúč majú. Štandardne to asi bude množina, ale ono vám to vráti ako collection. Čiže iterujte si to. možno, že to mi je aj list, ja netuším. Chcelo by to vyskúšať, že či to zachováva usporiadanie alebo nie. Asi to bude list, lebo teoreticky, keby prišla ešte raz jednotka, myslím si, že by tam bola znova, že by tam boli dve jednotky. Asi list je tam interne. Dobre, keď nechcete zbierať mapu, ale chcete zbierať list, tak máte collect list, čiže len sa vlastne vyzbierajú všetky hodnoty a nakoniec sa vypľuje zo všetkých prvkov list. Alebo robíte aj sorted list a tak ďalej. Alebo existuje kolektor,
Poznáte kolektory zo streamov? Možno si pamätáte z pascečka, možno to tam zaznelo. Kolektory vlastne majú, to je vyslovene z Java Streams, tam je proste kopu kolektorov, ktoré sa vlastne viete adaptovať. Dobre, takisto collect viete robiť aj takto, kde do init.acc dáte nejakú kolekciu svoje, ktorá sa vám páči a potom vlastne budujete tú kolekciu v tej funkcii acc value, ktorá nemusí vrátiť nič, len modifikuje ten akumulátor. Čiže návratovou hodnotou tohto nie je nový akumulátor, lebo toto init.acc je vlastne tá kolekcia, ktorú budujete. No, ešte máme napájanie prúdov. To funguje tak nejak divne, že vlastne chcete spojiť dva prúdy nejakým spôsobom dokopy. A teda ako to robiť? Prvý je taký spôsob, že flux den mono hovorí o tom, že keď vám príde, teda to flux nepíšete, hej, vlastne robíte akože svoj prúd a zaň ho dáte den. Hej, to není, že statická metóda, je to len o tom, že nad monom aj nad fluxom je iná sada tých funkcií a trošku inak fungujú. Tak preto som tam písal, že flux bodka, ale to vlastne znamená, že dajaký flux vám príde a na ňom dáte den. Hej? Čiže nad inštanciou fluxu. Tak ten vlastne hovorí, že keď dotečú všetky dáta zo vstupu toho fluxu, ja ich totálne ignorujem, vôbec ma nezaujímajú, ale keď príde complete, tak potom to mono, ktoré mám v zátvorke, subscribnem a začnem posielať dáta, ktoré z neho vyliezávajú. Hej, čiže je tam vlastne prichystané mono, ktoré nie je subscribenuté, je to len vybudovaný ten kanál. A potom vlastne, keď ten flux dobehne, tak vtedy subscribnem mono a začnem posielať dáta z toho mono. No, flux then many je vlastne o tom istom, len tu na vo vnútri štandardne môžete dať aj flux, aj mono. Čiže štandardne flux. Čiže ak dobehne prvý, tak potom pošlete druhý. Flux then empty je taký zaujímavý. Je, že necháte dobehnúť prvý, potom subscribnete ten, čo je v zátvorke, aj ten necháte dobehnúť a potom vrátite complete. A reálne z vášho prúdu nevychádza nič. Čiže ignorujete aj prvý prúd jeho dáta, aj z druhého prúdu jeho dáta, len vlastne počkáte, kým obidva skončia, ale zabezpečíte, že najprv dobehne ten váš a potom dobehne ten publisher. Ako? No a s monami je to úplne rovnaké, až na to, že je tam aj den return, kde vlastne čakáte, kým to mono dôjde jeho prvok a potom si vrátite aj tak svoje. A keď nedobehne, tak nevrátite. No. Spájanie prúdov. Toto vyzerá tak už úplne, že šialené. Predstavte si prúd, v ktorom ako prvky chodia iné kanály. Iné tie konštrukcie tých kanálov, ale nie sú subscribenuté. Sú to len definície tých kanálov. A tie chodia vám ako prvky vo vašom kanáli, vo vašom prúde. Hej. Čiže povedzme, že prúd je spustený kanál cez subscribe, kanál je vlastne to, že ešte cez neho nič netečie. Ešte to je len vybudovaná štruktúra. Hej. Takže vám chodia kanály, ešte nespustené, a čo robíte s takýmto prúdom kanálov? Hej. Tak, čo s tým môžeme robiť? Tak, keď robíte merge,
tak v podstate príde vám prvý kanál, tak ho urobíte na jeho subscribe a všetko to, čo z neho vypadne, vy budete posielať na vonok. A keď príde druhý kanál, aj na ňo urobíte subscribe a aj z neho, čo vypadne, tak budete si adoptovať jeho prvky a tiež ich posielať vonku. Čiže keď vám príde 5 kanálov, tak naotvárate 5 a vlastne vyrobíte lievik a zo všetkých vecí, čo vlastne z nich vytekajú, posielate vy von. Hej, čiže integrujete všetky výstupy všetkých kanálov, ktoré vám dotiekli. Znie to hrozivo, ale v živote som to už využil. Je to celkom silný nástroj. Konkat je o tom istom, len s tým rozdielom, že sa čaká, kým prvá vec, ktorá vám prišla cez prúd, čiže prvý kanál, ktorý vám prišiel cez prúd, tak ho subscribnete a čakáte, kým jeho prúd dotečie a keď dotečie a zavrie sa a medzi tým prišli nejaké iné kanály, tak ten ďalší v poradí sa subscribne a zase od neho sa čakajú prvky. Takže Konkat hovorí o tom, že vlastne najprv nechám vypľúvať sa celý prvý prúd a potom celý druhý prúd a potom celý tretí prúd. Hej? A aj keď ich medzi tým prišlo veľa. Takže Konkat je vlastne zoradenie za sebou. No a Merge Sequential je ich kombinácia, kde vlastne oproti Konkatu sa to líši v tom, že tu sa nečaká na to, kým sa uzavrie predchádzajúci prúd, aby sa nový otvoril, ale hneď sa otvoria všetky, ale čaká sa na vyprodukovanie prvkov z ďalších kanálov, až kým prvý kanál sa nezavrie. A potom všetko to, čo medzi tým vyprodukoval druhý kanál, tak sa pošle na výstup a čaká sa, kým sa neuzavrie druhý kanál. A keď sa uzavrie druhý kanál, tak medzi tým všetko, čo sa vyprodukovalo z tretieho kanála, tak sa pošle na výstup a čaká sa, kým sa zavrie tretí kanál. Hej? Čiže takýmto spôsobom, že o niečo skôr sa teda tie prúdy rozbehnú, ale tie prvky na vonok vyzerajú úplne rovnako, ako v tom predchádzajúcom prípade. Ničím by ste to nerozoznali od tohto. Len v tom, že tam tie prúdy začnú fungovať skôr. Hej? Ale výsledok je ten istý, ako keby ste ich mali sekvenčne za sebou. Zip. Takisto veľmi užitočná vlastnosť. Je to, že máte niekoľko vstupných prúdov a vy chcete robiť to, že budete spájať prvé prvky dokopy, druhé prvky dokopy, tretie prvky dokopy, štvrté prvky dokopy. Ale nemusia vám chodiť tak nejak v tom istom čase, tie prvé prvky a druhé a tretie a štvrté, ale vlastne každý prúd si ich posiela tak, ako mu príde. Ale vy chcete proste dávať prvé dokopy, druhé dokopy, tretie dokopy. Hej? Takže tu na tom príklade krásne vidíme, že aj keď prvý prúd poslal 5 prvkov a druhý 4, tak do výstupu idú iba 4 dvojice. Lebo to Ečko nebolo s kým skamarátiť, tak sa nepošle ďalej. Hej? A to som tiež v živote využil. Celkom dobrá funkcia to je. Prípadne, keď neviete takto týchto publisherov zadať ako parametre, viete ich zadať aj ako list tých publisherov a vlastne sa urobí subscribe na všetky tieto veci. No a potom tu na si vlastne musíte napísať sami tú mapovačku, že čo sa má udiať, keď príde z prvého, z druhého, z tretieho, štvrtého a neviem, koľko ich je tých publisherov. Čiže toto je ako keby pre ľubovoľný počet tých vstupov, ľubovoľný počet vstupných prúdov, si počkáte, kým zo všetkých vstupných prúdov príde prvý prvok, medzi tým môžu prísť aj štvrtý už prvok z nejakého prúdu alebo čosi, ale
počkám, kým zo všetkých príde prvý a vtedy sa spustí táto druhá funkcia, ktorá vyprodukuje V, čo je vlastne nejaká kombinácia. Či už to nie je tuple, ale už si musíte sami napísať, že čo to má byť. Hej? Ale idete do, vlastne do ľubovoľného počtu. Tieto veci, tieto zipy, myslím, že idú do veľkosti 8. Že máte zip pre 2, zip pre 3, zip pre 4 a tak ďalej, hej, lebo tie tuple tiež si len majú iba do osmičky sú doprogramované. No, combine latest je taký, to som v živote nepoužil, je to taký divný spôsob, že vždy, keď príde z nejakého prvku nejaký, teda z nejakého prúdu nejaký objekt, tak vlastne naspájam všetky tie, čo prišli naposledy z tých ostatných prúdov a vyprodukujem z toho nejaký výsledok. Čiže prišlo Ačko, nič sa nedeje, lebo ešte z druhého neprišlo nič. Prišlo Bčko, nič sa nedeje, lebo z druhého neprišlo nič. Ale keď z druhého príde jednotka, tak vtedy už mám z každého prúdu posledný prvok a generujem B1, potom príde Cčko, tak pošlem C1, Dčko, D1, dvojka, D2. Hej? Čiže kombinujem posledné a sú tam teda duplicity tým pádom. Dobre, sľubujem, že toto už je posledný slide pred troškou programovania. A toto je aj niečo, čo si aj ukážeme. FlatMap je to veľmi silný nástroj, ktorý sa veľmi často používa v týchto prúdových veciach. A ide o to, že vy vlastne na základe nejakého vstupu, ktorý vám pritiekol cez prúd, chcete teraz osloviť nejaký publisher na základe toho vstupu, aby vám generoval nejaké dáta a potom tie dáta si adoptujete. Typický príklad, príde vám teda nejaká URL adresa a vy na základe toho vytvoríte prúd, ktorý vám vlastne pošle dáta a ďalej v prúde už budú tiež tie dáta, ktoré vlastne vyprodukoval ten vnútorný prúd. Hej? Čiže tu je vlastne na to aj obrázok. Hej? Čiže na základe toho, že vám pritiekol nejaký zelený prvok, gulička, tak vy si vyrobíte nový prúd, ktorý bude generovať tie zelené štvorčeky. A keď vám príde ďalšia gulička, tak budete vyrábať nový prúd, ktorý vám bude generovať oranžové štvorčeky. A vy vlastne adoptujete na základe každého vstupného prvku nejaký nový prúd a adoptujete si všetky veci, ktoré z nich vytekajú. Hej? Čiže neviete vlastne okamžite zmeniť objekt na objekt, ale viete ako keby nahradiť, že tento objekt vlastne je spôsobí vytvorenie nového prúdu, z ktorého si adoptujem dáta. No a dostaneme sa teda k zadaniu, že to, čo sme teraz začali, že sme si spravili prúd, z ktorého nám vytečie list filmov. To máme zatiaľ. Tak poďme si urobiť prúd, z ktorého bude vytekať film za filmom, po jednom. Čiže chcem robiť to, aby teda nevytekali ako jeden list, ale aby vytekali po jednom. Hej? Čiže z jedného objektu vyrobím vlastne 6 objektov. Čiže výrazne expandujem počet prvkov v prúde. Takže ideme vyrábať prúd filmov. Takže na to si vyrobím ďalšiu funkciu. Dáme si print film. Dobre, toto možno bol print films list. A tu na už dáme print films. Takže to, čo potrebujeme spraviť je, že
tento list, ktorý odtiaľ vyteká, teraz ideme premapovať. A použijeme na to flatmap many. Ktorý vlastne hovorí, že na základe jedného mono vyrobím prúd, ktorý bude generovať veľa. Čiže výsledkom bude flux. Čiže ten map nám vracial mono nejakého listu filmov a toto bude vracať flux nejakých objektov. Konkrétne chceme filmov. Čiže tu nám bude ten list. No a my teraz vlastne chceme z toho listu vyrobiť množinu, teda nie množinu, ale po jednom chceme posielať tie objekty. To sme si hovorili minule, že niečo také existuje. Že máme rôzne spôsoby, ako generovať fluxy. Mali sme generate, mali sme create, ale už ste určite zabudli, že existuje aj from array, from iterable, from stream, kde jednoducho from iterable je to, že vlastne vieme vyrobiť flux tým, že mu dáme množinu objektov, ktoré má postupne posielať do toho prúdu, teda množinu, kolekciu. Hej. V tomto prípade to bude list, čiže tu si dáme ten list. Takže toto je vytvorenie úplne nového prúdu, ktorý sa vo vnútri toho flatmap menu subscribe-ne a všetko to, čo vylezie odtiaľ, bude vytekať do toho subscribe-u, do ďalšieho. Hej, do ďalšej funkcie. Keďže vlastne na vstupe je mono, tak vlastne už nič iné sa nedostane vonku. Takže teraz, keď si to spustím, ten print films, teraz už vidíme, že naozaj tu prišiel prvý film response, druhý film response a tak ďalej. No je to film response, nie je to celkom ešte film. Hej, že keby som chcel naozaj, že iba filmy, tak opäť mohol by som si spraviť to, že ešte tu si dám map. Tu bude jeden film response. Táto funkcia bude opakovane zavolaná a ja z toho spravím, že chcem vrátiť film response.get a to už je priamo film. Aha, to je jeden film response, áno, dobre. Čiže to je vlastne... Je to film. On by tam mal mať ten... Počkaj, to som asi hlupý dal tento toString z filmu. Ma to zmiatlo. No jasné, toto je len film. Dobre, tu mám chybu. Čiže teraz nemusím mapovať, lebo to už je priamo film. Neviem, prečo som si myslel, že to je response. Dobre. Tak nie. Čiže len filmy. A teda áno, je to film. Cez tu stringy vypísaný. Dobre, takže to by bol prvý príklad. Teda tretí, ideme na štvrtý. Vytvorte prúd postav z filmu Imperium vracia úder. A vypíšte mená postav teda z tohto filmu. Hej. Čiže najprv prúd, potom mená. Takže ja si spravím ešte jednu funkciu. Private static void print characters.
No, ja si spravím asi to, že si spravím ešte jednu funkciu, ktorá mi bude vrácať, to si dám túto. Vyrobím si ešte jednu funkciu, ktorá mi bude vrácať flux filmov. Z toho budem vychádzať. Čiže dáme si nie void, ale bude to vrácať flux filmov. Dáme si flux films. A dám return tohto tu. Nie tohto, ale tohto. Tak a tu na vlastne si viem zjednodušiť túto funkciu na, že to bude iba fluxfilms.subscribe a tu returnem. Kde to mám? Ale to nie je return, lebo robím iba print line. Dobre, čiže tento print films by mi mal fungovať, tak ako predtým. Áno, funguje. No a teraz vlastne budem zase vychádzať z toho flux films. No a chcem iba Imperium vracia úder. To je, no, potrebujem na to nejaký filter. Čiže napíšem si filter, kde tu príde jeden film a musím zistiť, že ktorý to je. Čiže bum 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 Revenge of Sith Attacks Clones. Dobre, Imperium vracia úder má epizódu ID5. To je mohol byť dobrý ten. Čiže skúsime, že ak ten film bodka get episode ID je rovný 5. Tak. No a potom z toho si spravím ten subscribe, čohokoľvek došlo. Ako neskôr budem tam chcieť mať tie charaktery, tak ja už si tam rovno napíšem charakter. A to je jedno, proste to je nejaká premenná X. Ja si dám print characters. Mám to spustiť. Dobre, čiže mám tu už len Imperium vracia úder. Hej? Čiže tým filtrom som si povedal, že z toho všetkého, čo mi došlo zo všetkých filmov, som si spravil len ten filter na ten jeden film a teda odtiaľ mi vytečie Imperium vracia úder. A teraz chcem všetky charaktery z toho Imperium vracia úder. No, čo to vlastne pre mňa znamená? Opäť idem si pozrieť data. Čiže pre mňa je to tento zoznam uričiek. Ale ja chcem mená tých postav. Čiže viem sa dostať k tomuto zoznamu a viem z neho spraviť prúd takýchto uričiek. A potom, keď už budem mať prúd uričiek, na základe každého
URI, pôjdem na server a zapýtam si detaily o tom, o tej postave. Takže, poďme za radom. Ako si z toho spravím prúd tých charakterov? Tak najprv z toho spravím len list tých charakterov. Čiže ako keby zoberiem si len tú jednu vlastnosť. Čo by ste použili ako operátor? Chcem z celého filmu spraviť len list charakterov, teda list tých uričiek. No použijeme map, hej, ktorý jednoducho vezme ten jeden film a vráti film.get characters. Hej. Teraz, keď si to spustím, tak už budem mať len ten list tých uričiek. Dobre? No a teraz z toho chcem spraviť flux uričiek. No a na to opäť môžem použiť tú istú fintu, čo som urobil pri rozhadzovaní z listu filmov na flux filmov. Takže urobím z listu uričiek flux uričiek. Hej. To som mal tuto. Flat many list flux from iterable. Toto tu presne, keď tu použijem. Akurát tu na nie je flat map many, pretože tento map vracia flux a nad fluxom funguje flat map a nad many, či nad monom funguje flat map many. Neviem, prečo majú potrebu mať dve, ale majú. Hej? Čiže nad fluxom na základe každého vstupného filmu posielam na výstup iterable týchto listov. Teraz, keď si to spustím, tak už budem mať pekne pod sebou všetky urička tých charakterov. Pretože každé jedno uričko prišlo ako samostatný objekt a vypísalo sa cez system out println. OK? No. Toto tu sa dá napísať aj inak. Si to zakomentujem. Alternatíva toho istého je flat map iterable, kde jednoducho iba poviete si, že list, šipka list. To je tak častá funkcia, že sa to jednoducho povedalo, že môžeme to spraviť aj takto, že to je skratka vlastne toho istého. Máme ten istý výstup, zase urička všetkých charakterov. Hej? Dobre, a teraz, keď už máme urička všetkých charakterov, tak čo ďalej? No chceli by sme teraz na základe každého urička zapýtať server. Hej? No, a teraz nám opäť pomôže flatmap, kde na základe jedného charakter URI ideme vyrobiť nový prúd, ktorý sa subscribne vo vnútri a jeho prvok sa pošle ako výstup do prúdu. Čiže tu na chcem mať teda nový request na server. To mám už nakodené vo swapy klientovi a chcem charakter mono. Môžeme sa jeho pozrieť. Charakter mono robí to, že vlastne vyrobí prúd, teda zatiaľ rúru, alebo teda kanál, cez ktorý teda mu poviem, že budú cez teba tiesť charaktery, toto je URL-ka, na ktorú choď, a on reálne spraví tieto veci, že bla bla bla, vystavia ako keby celý ten request a na konci cez object mapper z toho spraví charakter. OK? Takže toto je ako keby ten nový prúd. A teraz vlastne odtiaľ mi budú vychádzať výsledky toho requestu. Z každého jedného. Čiže s každým jedným URI urobí sa nový prúd, ten sa subscribne a jeho výstup sa pošle na výstup.
No a teraz to, čo dostanem, je vlastne charakter response, aj keď to nie je charakter response, ale charakter, to si tiež opravím. Čiže tu na je charakter iba. Dobre, tak ešte raz. Čiže mám vlastne prúd charakterov. Hej? No ale ja som chcel mať mená, tak čo by ste použili? Nechcem mať prúd charakterov, ale chcem mať prúd vlastnosti name. Nie filter. To by znamenalo, že niektoré charaktery pustím a niektoré nie. Map, áno. Hej, čiže dáme si map. A teda tu nám príde jeden charakter a ja z neho spravím charakter.getName. Hej, a teda každý jeden objekt charakter zmením vlastne len na jeho vlastnosť. A opäť si to môžeme pustiť. A čo dostaneme? Krásne mená našich protagonistov. Či čo sú to? Či, nie, to sú vlastne role, ktoré sa naši protagonisti tam vyskytujú. OK? Že týmto vieme vyprintovať charaktery. Napríklad by sme si mohli ešte urobiť také, že OK, nechcem len ten charakter, ale môžem použiť napríklad index. Spomínate na index? Vyrobí z toho tuple, kde vlastne sú to vlastne dvojprvkové tuple, kde prvý prvok je teda poradie objektu a druhý prvok je už objekt, ktorý pritiekol. A keby som si to chcel zmeniť na 0 bodka alebo 1 bodka Luke Skywalker, 2 bodka Han Solo, tak ako by ste to spravili? No opäť map. Lebo príde mi ten tuple. A ja teraz spravím to, že idem nevypísať, ale poslať ďalej reťazec, ktorý zoberie z toho tuple T1, čo je ten prvý prvok. Dá ho ešte plus 1, lebo je to od nuly číslované. Plus bodka medzera plus tuple T2. A teraz, keď to spustím, tak vlastne som si vyrobil krásny číslovaný zoznam. Hej? O tom to celé je, že proste zoberiete dačo, trošku to pretvoríte, pošlete ďalej. A za to zase to trošku pretvorí a zase to pošle ďalej. Hej? Dobre. Je to tu, že ešte máme si vyrobiť aj prúd postav, čiže teoreticky mohol by som si spraviť to, že fajn, tak ako mám prúd filmov, tak by som si mohol spraviť, že chcem flux týchto charakterov, ale pozor, nie z Java Lang, ale z Cvico 11. Na to si dajte pozor, to som minule sa veľmi popalil, lebo som nevedel nájsť chybu a to bolo tým, že som použil charakter z Java Lang. Že potrebujeme importovať charakter. Dobre, a bude sa to volať, že flux imperium characters. Hej, a tu na vlastne by som mohol spraviť niečo také.
A tu by som išiel už len z toho, že flux imperium characters bodka a išiel by som svoje. Bože. Veľa bodiek. Hej, čiže toto by mohol byť flux, ktorý teda dakedy by som mohol použiť. Keby som chcel. Ešte tu mám dačo chybné. Bodko čiarka mi chyba. Dobre, mám tie isté. Ináč akože toto je dosť hnusné, lebo robíme v podstate 17 requestov. Prvý ide na film a potom máme 16 requestov pre jednotlivé postavy, ktoré sa tam nachádzajú. Ale ako koho to trápi, nie? To není náš server. Dobre, poďme si ešte zo pár operátorov povedať. Máme ešte nejakých 9 slajdov. Čiže tak ako máme flat map, ktorý vlastne z každého prvku vyrobí prúd a adoptuje si jeho prvky, tak máme aj concat map, ktorý vlastne ešte robí to, že najprv subscribe iba z prvého prvku ten prúd, ktorý sa vyrobí v tej vnútornej funkcii a potom, keď sa až ten prúd zavrie, až potom sa z toho druhého prvku subscribe a pokračuje sa ďalej. No a potom je ešte switchmap. Switchmap je taký, že sa subscribe na základe prvého prvku ten flux, ktorý sa z neho vyrobí. A v prípade, že príde ďalší prvok, tak ten predchádzajúci sa prúd sa zavrie a už sa používa druhý prúd. Toto je typické pre predstavte si také, že máte vyhľadávacie okienko niekde na webe, full text, a začnete písať nejaké slovičko a po každom znaku vám dá nejaké hinty, že ako môžete pokračovať. Hej? Čiže vám odporúča ako keby pokračovanie vášho slova. No a v podstate vy, keď zadáte prvý znak, tak odíde request na server, že čo by si odporúčil. A on niečo pošle a potom zadáte druhý znak a zase pošlete na server, že ako by ste pokračoval s tým slovom a zase príde naspäť. Ale keď začnete písať rýchlo, tak vy ste vlastne už pri treťom slove ešte neprišla odpoveď z prvého znaku, ale to už vás nezaujíma, to už história zožrala, lebo už potrebujete odporúčania pre tretí znak, alebo teda pre trojznakové slovo a tým pádom tie predošlé dva môžete zahodiť a vás zaujíma už len tá posledná vec. Hej? Takže len ten posledný prúd, ktorý vyrobíte, je pre vás zaujímavý. Tak to je switch map. Dobre. Group by, to je ťažká masochyština, pretože to vyrába grouped flux, čo je vlastne taký nejaký spojenie niekoľkých prúdov, ktoré máte uložené v jednej premennej. To znie hrozivo, ale teda ako keby držíte v jednej premennej ako keby list prúdov, ale je to obalené do grouped flux a viete nad všetkými prúdmi robiť rovnaké operátory a písať to ako jeden príkaz. Čiže ako keby zoberiete grouped flux na vstupe a teraz poviete filter. A reálne, keď v tom grouped fluxe máte 5 prúdov, tak nad každým prúdom urobíte ten istý filter. A nad každým prúdom urobíte nejaký map. A nad každým prúdom urobíte niečo. Čiže vlastne píšete to len raz, ale aplikuje sa to na všetky vnútorné prúdy, ktoré vám paralelne bežia v tom grouped fluxe. No a group by je jeden zo spôsobov, ako taký grouped flux vyrobiť. To znamená, že vám príde obyčajný prúd jeden s jednými dátami a vy z neho urobíte, že 5 povedzme prúdov na základe kľúča, ktorý v tejto vnútornej funkcii vygenerujete. Tu je príklad. Máme generátor Fibonacciho čísiel,
a spravíte to, že urobíte ten group buy, kde dovnútra poviete, že na základe vstupného čísla mi vráť string buď divisible by číslo alebo address. Máme tam tých čísiel 6, čiže reálne vyrobím 7 prúdov a do každého z tých prúdov budem posielať nejaký z tých prvkov, ktorí prídu. Hej, čiže vyrobím si vlastne 7 prúdov postupne, oni vznikajú postupne, ako prichádzajú prvky, kde prvý prúd je na základe kľúča divisible by 2, alebo teda tu, potom divisible by 3, divisible by 5 a tak ďalej. To sú ako keby názvy tých prúdov, ktoré vám postupne vznikajú a vaše prvky vchádzajú do toho prúdu, kde vlastne tá funkcia povie, že toto je tvoj kľúč. Hej, čiže vlastne rozhadzujete do jedného z prúdov výstupných ten prvok, ktorý príde. No a potom viete robiť nad tým, tuto síce neviem povedané, ale za tým group by ste mohli napríklad filter spraviť alebo nejaké proste spoločné funkcie, ktoré by sa aplikovali na všetky prúdy. No a ja viem urobiť potom to, že dám si zase ich spojím. Tu som ich vlastne spojil. Collect list znamená, že sa vlastne všetky vykolektujem do zoznamov, všetky subscribnem a ten group vlastne spraví to, že sa mi to, ten subscribe vlastne urobí na každom jednom z tých vnútorných prúdov 7 krát a pre každý jeden sa spustí táto vnútorná funkcia. Hej, čiže toto sa mi vlastne napíše 7 krát, ono to nepríde v tom poradí, lebo tie prúdy vo vnútri sú, tie kľúče sú organizované pravdepodobne pomocou hashu. Dobre. Dávkové spracovanie, pozerám, že už nestíham. Takže možno ešte veľmi rýchlo. Toto robí to, že vlastne chodia vám po jednom prvky, ale vy si poviete, že nie, ja chcem po väčších kusoch, aby to chodilo, čiže ako keby zmenším počet prvkov, ktoré vytekajú, ale len ich balím. Čiže robím balíky tých objektov, ktoré pritekajú a zbalím 3 a pošlem 3. Hej, po jednom príde prvý, druhý, tretí, zbalím, pošlem ďalej. Prvý, štvrtý, piatý, šiestý, zbalím, pošlem ďalej. No a na to vlastne slúžia funkcie buffer, ktoré vlastne vám vyrábajú takéto balíky, kde vlastne viete povedať, napríklad cez max size vám povie, že tie balíky majú mať maximálnu veľkosť 3. Max size, skip size hovoria, že aký je maximálna veľkosť a pri ktorom prvku sa má začať ďalší balík. Čiže tuna, keď poviem, že skip size 3, znamená, že pri každom treťom prvku začne balík, ale balík môže byť veľkosti 2. Čiže tým pádom pri prvom prvku robím A, B, C ignorujem, lebo až pri Dčku začínam ďalší balík. Čiže vlastne vyhodím nejaké každý tretí prvok. Ale tu nás zase naopak, poviem si, že pri každom druhom prvku začne balík, ale balík má mať veľkosť 3. Hej, čiže vlastne urobím presahy napríklad. A podobne. Čiže viete sa s tým vyhrať. Window je na podobnom princípe, akurát nevyrába balíky ako listy, ale vyrába maličké prúdy, kde každý z tých listov je vlastne prúdom. Hej, čiže každý balík je vlastne prúd. Dobre, toto tu si nechám na budúce, takže uvidíme sa zase v utorok.